Tak, zdravíme všetky hamburgerové deti. Vítam ťa naspäť po dvoch týždňoch. Ja som rád, že ma konečne poriadny tlesk privítal, jak predošli diely, kde to bolo jak od mravca. Musím poriadne tlieskať a musím zatlieskať aj tvojej novej štúdii, ktorú si napísal, Trpká daň z cukru, a o ktorej sa budeme dnes baviť. Nebude to len o pochlebovaní, bude to skôr o pocukrovaní. Čiže budeme sa baviť o cukre, daní z cukru a obezite. Prvé, čo som si všimol, keď som začal čítať, že tu chýba taký disclaimer, alebo taký trošku konflikt záujmov, že tu nespomínaš, že ty vždycky po obede sa stavíš na jednu, dve koblišky aj s našou kolegyňou. No, je pravda, že som veľký labužník a spolumajiteľ viacerých koblihární, takže... No, minimálne investor veľký. Minimálne, no, alebo spotrebiteľ. Hej. Prečo sa vlastne o tom bude baviť a prečo si napísal túto štúdiu? Jedine to samozrejme úplne náhoda. Pred niekoľkými týždňami, už možno skôr pre niekoľkými mesiacmi, Inštitút finančnej politiky vydal takú analýzku, to nazvime, alebo diskusný príspevok, kde práve pojednávali o možnosti a prípadných benefitoch zavedenia dane z cukru, respektive konkrétnejšie v ich prípade dane zo sladených nápojov. Teraz SNS prichádza s novými nápadmi a sľubmi a bodmi programu. Jedným z nich je zníženie DPH na potraviny, o tom ste možno počuli. Podľa najnovšieho poslaneckého návrhu by ale malo byť vyňatých niekoľko druhov potravín z tohto zníženia, okrem iného aj potraviny sladké alebo sladkosti. Takže v nejakej podobe sa to už dokonca objavuje aj ako poslanecký návrh. Nejaké daňové znevýhodnenie. Takže už to nie je iba taká akademická debata, ale naozaj sa možno, že dočkáme toho, že cukor bude znevýhodnený. Možno, no, ten návrh je trošku taký podivný, pretože tam sú napríklad aj výživové doplnky znevýhodnené, čo teda otázka, prečo nie sú tam čipsy, takže je to asi také 5. cez 9., ale každopádne je to znova téma. Hej, možno, že taký skeptik by najprv povedal, že nie je to nič nové, takéto niečo sa deje aj v ostatných krajinách vo svete, náš sused Maďarsko takúto daň podobnú má, takže prečo je to akéby problém? Viacero krajín určite ste počuli, Dánsko, Francúzsko, Maďarsko, ale napríklad aj viacero amerických miest alebo štátov zaviedlo rôzne formy, čiž dane z cukru, dane zo sladených nápojov, dane z tuku, dane z toho onoho. A je to teda kvázi určené na boj proti epidémii obezity, ak to tak môžem nazvať, teda nárastu hmotnosti nad nejaké zdravé úrovne u západnej populácie. A teda jeden z cieľov bol vybraný, že poďme zdaniť cukor a týmto pomôžeme. Prečo vlastne akýby štát má záujem na tom bojovať proti obezite? Že to asi nie je nejaká náhoda, lebo tak ľudia robia veľa zlých vecí, ktoré im škodia. Hej, sú tu horolezci, ktorí behajú po horách a umierajú tam. Že prečo štátu tak záleží na tom, aby ľudia neboli obezní? Čo je ten hlavný argument? Poviem, tých argumentov je viac. Jeden, o ktorom sa nehovorí, je, že aj toto je samozrejme fiskálny príjem. A máme daň z tabaku, ktorá nejde na liečbu rakoviny plúc, máme spotrebné dane z alkoholu a tak, ktoré končia v rozpočte. Vzhľadom k tomu, že na Slovensku napríklad neexistuje funkčný nejaký plán na boj proti obezite, je veľká pravdepodobnosť, že na konci dňa aj tak by tieto peniaze boli súčasťou rozpočtu, aby sa tam stratili. Ale tie proklamované ako keby dôvody sú také dva hlavné. Ten prvý je, že obezní ľudia sú okrem iného negatívna externalita pre zdravotný systém, pretože sú drahší, a to znamená, že zdraví ľudia sa musia skladať na tých obezných, a teda malo by sa im nejakým spôsobom zabrániť tomu, aby ten systém na nich musel... Takže z ekonomického pohľadu je obezita to isté ako znečisťovanie ovzdušia. Je to nejaká externalita a musíme to nejak... Negatívna externalita. No a druhý taký dôvod, ktorý sa uvádza, je, že obezný človek má nižšiu tvorbu HDP, nie je taký produktívny, pretože je častejšie chorý a proste unavený a podobne. No a to vyvíja z takého toho zadefinovania morálneho alebo politického, že človek by mal byť čo najproduktívnejší, pretože HDP vyprodukované človekom ako keby vlastníctvom spoločnosti, vlastníctvom celej ekonomiky. Mňa ako ekonóma vlastne ten prvý a posledný dôvod úplne nezajímajú, to mi príde dosť irrelevantné, ale ten problém s tou negatívnou externalitou, on tam asi existuje, a teraz je otázka, že aký je veľký. Tak poďme sa trošku baviť o tom, že ako ten cukor v skutočnosti vplýva na tie veci ako obezita, vyššie výdavky na zdravotnú starostlivosť a podobne. Čo sa týka štatistiky spotreby cukru, je fakt, že spotreba cukru za posledné dekády narastla. Bavíme sa o Slovensku, na Slovensku narastla tiež. Problém je ale s dátami, že v podstate my sa môžeme odvolávať buď na dáta Slovenského štatistického úradu, alebo na dáta FAO, čo je vlastne organizácia poľnohospodárska, vlastne pod OSN taká organizácia.
Tie dáta sú podobné, ale sú tam rôzne nezrovnalosti, napríklad v tom, že FAO vyčísluje aj kalorické sladidlá, to je izoglukóza a takéto, čiže nie tie aspartámy a tie chemické veci, čo si sypete do kávy, aby ste schudli, ale proste to, čo sa dáva do nápojov a tak. Slovenský štatistický úrad nie. Najzaujímavejšie na tom je, že sú tam veľmi veľké medziročné výkyvy, že vidíme aj 25% zmenu spotreby cukru, koncovú spotreby ľuďmi, nie priemyslom, ktorú si teda ťažko vieme vysvetliť tým, že z roka na rok by sme zrazu začali jesť o štvrtinu viac cukru alebo menej cukru. Čiže tie dáta sú také deravé. Ja som mal to taký pocit, keď som to čítal, možno že to nepamätám úplne presne, ale že v zásade akoby naša spotreba cukru od 90. rokov ešte poklesla. Od začiatku 90. rokov. No podľa toho, kde si vyberieme ten začiatočný a koncový bod toho pozorovania, vieme si nájsť taký úsek, kde poklesla, vieme si nájsť taký úsek, kde narástla. Ale nech si vyberieme akýkoľvek úsek, tak tá zmena nebola nejaká dramatická. Ale myslím, že dôležitá vec je sa pozrieť nie iba na to, ako sa vyvíja spotreba cukru, ale akú časť tvorí cukor z celkového nášho príjmu kalorického. To je práve tá najzaujímavejšia časť, že veľa týchto daní aj u nás aj na západe sa zameriava práve na cukor. Pretože cukor sa stal takým obetným baránkom, že všetci vidia proste tie politrové kolivky, nejak tam lúchajú deti a podobne, takže je to taký ľahký cieľ. Ale keď sa pozrieme na dáta u nás, tak spotreba cukru na celkovej kalorickej spotrebe tvorí, teda tak cukru, pridaného cukru, nie karbohydrátov, ako nie sacharidov, tvorí veľmi nízke percento. Ak sa pozrieme ešte na percento cukru v nápojoch, tak to je zase už len tretina zhruba toho. Čiže bavíme sa o tom, že je to menej ako 10% kalorickej spotreby. To isté na západe v Amerike vyčíslili, že hoci kalorická spotreba narastla za posledných, myslím, 40 rokov z 2000 na 2500 plus minus, tak 90% z tohto kalorického narastu môže za to iné faktory ako cukor, a to je väčšinou teda pridaný tuk a bežná strava. Ja som zachytil, že keď ste tento argument dali u nás na Facebook, s tým, že cukor tvorí iba, alebo tento pridaný cukor a cukor z nápojov tvorí iba malú časť celkového príjmu, že vlastne tam sa pozerajte nejaký priemer. Ale hovoria o tom tí ľudia, čo tam písali tie komentáre, že my sa musíme pozerať na tých proste už reálne obezných, u ktorých nevieme, možno, že tvorí väčšie percento. Tak na toto by si čo povedal? Alebo čo je na túto kritiku? Áno, je to pravdepodobné, že u nich cukor pôsobí viac. Pretože tá celá debata, ktorá prebieha aj na vedeckej úrovni, je, že či cukor sám o sebe ako matéria je škodlivá, či to proste vidíte v tých ženských časopisoch a lifestyleových, cukor rovná sa jed a podobne. Minulosti to bol tuk. Minulosti to bol hlavne tuk, teraz proste sa kope naplno do cukru, ale ono je to skôr tak, že cukor je veľmi jednoduchý, dostupný a ľahko straviteľný zdroj energie, ktorým si veľmi rýchlo vieme navýšiť kalorickú spotrebu, napríklad tukom sa to robí ťažšie. Ale sám o sebe nemá akože nejaké biologicky negatívne dopady na človeka. Čiže jedna vec je, že je to skôr problém spotreby kalórií. Druhá vec je, že tieto opatrenia, o ktorých sa bavíme, ako daň z cukru, zasahujú populáciu plošne. Pričom najväčší problém je s morbidne obeznými ľuďmi, tí generujú aj najväčšiu záťaž, že mierne obezní ľudia majú len o pár percent vyššiu záťaž na zdravotný systém, morbidne obezní ľudia majú o rádovo 100 až 150% vyššiu, ale zároveň títo ľudia sú oveľa menej citliví napríklad na cenu koli, že oni neprestanú piť tú kolu kvôli percentu. Takže my ideme akoby plošne, alebo teda ideme, ak to prejde, ideme plošne zvyšovať daň alebo neznižovať daň na tieto sladené nápoje a zasiahneme s tým všetkých, ale v skutočnosti komu by to mohlo pomôcť sú práve iba tí obezní, tí pár vybraných ľudí, ktorí aj naozaj tvoria tie väčšie náklady pre naše zdravotníctvo, kde je ten problém. A myslím, že ďalší taký akože problém je s tým, že vlastne teraz dneska tí, povedzme, že zdraví ľudia, ktorí dajú si sem tam nejaký sladený nápoj, budú musieť platiť túto zvýšenú daň a zároveň budú musieť platiť aj zvýšené výdavky na zdravotníctvo, lebo oni sú tí, ktorí prispievajú na tých obezných ľudí. Ona tá diskusia má niekoľko vrstiev. V podstate bavíme sa, viac menej sa zhodneme na tom, že je to problém príjmu kalórií. Čo by niekto mohol povedať, že OK, tak proste je to ich problém. Na strane druhej existujú názory, že to je taký victim blaming,
že tí ľudia si by mali nejakým spôsobom prispôsobiť tú svoju spotrebu a že oni, že sú tam nejaké psychologické, marketingové motivácie a tak ďalej. A jednoducho, že sú obeťami a preto musíme spraviť nejaké systémové zmeny, napríklad daň z cukru. Lenže áno, ten problém je, že my nevieme nejakým spôsobom zacieliť práve na tie najproblematickejšie skupiny, na tých morbidne obezných, tú daň z cukru, ktorá na nich moc neúčinkuje. Ona účinkuje možno na tých hraničných, a aj na tých veľmi, veľmi málo. Ja to mám poznačené také meno, sa volá, že Mark Haub z Kansas University, ktorý robil taký pokus, že neviem koľko, 4 týždne či koľko, jedol iba samé sladkosti, samé také tie tvoje donáce, neviem čo. A v zásade to vyšlo tak za ne a za tie 4 týždne schudol viac ako 10 kg. Áno, ono je to samozrejme taký anekdotický pokus, že to nebola nejaká vedecká superštúdia, hoci on teda akože vedec je, ktorý sa zaoberá nejakou nutriciou a podobne, bol to skôr taký stunt, ale áno, on v podstate sa stravoval, fakt si už nepamätám, bolo to niekoľko týždňov, vyslovene len cukrovinkami, rôznymi dobožkami, horálkami americkými a podobne a výrazne schudol a nielen to, zlepšil sa mu aj krvný obraz, bol tam samozrejme jeden trik. Trik bol v tom, že on denne skonzumoval menej ako 2000 kalórií, teda menej ako je taký ten štandardný priemer na dospelého človeka. Čiže tým, ako on chcel demonstrovať, že skutočne cukor sám o sebe vám nezrujnuje telo, pokiaľ si dodržiavate ten kalorický príjem. Ale cukor je ten, ktorý vám najľahšie pomôže si to pravidlo porušiť. Ale bavíme sa tu celý čas iba o príjmaní potravín, ale predpokladám, že obezita je taký trošku komplexnejší jav, ktorý nie je spôsobený iba tým, čo človek je, ale nejakým celým životným štýlom, že koľko času, ja neviem, sedí, ako má prácu, čo robí vo voľnom čase, koľko cvičí, koľko sa nejak hýbe. Že toto je možno taký ďalší faktor, že keď si myslíme, že vyriešime tú obezitu tým, že trošku znížime príjem cukru, ktorý trošku ovplyvní našu váhu, že tým zabezpečíme, že tie výdavky na zdravotníctvo nebudú u tých ľudí také vysoké, také trošku naivné. Keď sa pozrieme na doterajšie výsledky zavedenia dane z cukru na západe, tie sú veľmi, veľmi mierne. Vidíme tam väčšinou nejaký veľmi mierny pokles obezity, ale prakticky zanedbateľný. V princípe tých štúdií je tam viacero, nájdete nakoniec tú publikáciu na našej stránke, ak vás to zaujíma. Ja spomeniem len jednu, podľa ktorej vyšlo, že zavedenie 10% dane na, teraz už neviem si, či cukor alebo sladené nápoje, ale pointa bola, že zníži BMI, teda to je Body Mass Index, ktorý vyjadruje hmotnosť na plochu ľudského tela o 3 tisíciny. Čo znamená, že pri dospelom 100-kilovom mužovi to znamená schudnutie pri 10% daní o 100 gramov. Čo sú skutočne z pohľadu zdravotných efektov úplne zanedbateľné čísla. Čiže ono to moc nefunguje a nefunguje to práve preto, že obezita je mimoriadne komplexný problém, ktorý sa nedá zredukovať na spotrebu cukrov alebo dokonca len na spotrebu cukrov v nápojoch, ktorá sama o sebe tvorí relatívne malé množstvo kalórií. A skutočne na to, aby sa to nejakým spôsobom v spoločnosti zmenilo, tak tá odozva musí byť mnoho, mnoho úrovňová. A bohužiaľ, ja chcem povedať, že ak sa používa takéto zjednodušenie len formou dane, to vyzerá strašne jednoducho. Zavediem daň, jeden zákon, vyberá sa, hotovo. Ale táto daň sama o sebe bude mať mnoho negatívnych efektov a pozitívne efekty neprinesie, ale negatívne áno. Ja by som videl ako taký jeden z hlavných faktorov narastania obezity, napríklad to, ako sa správame k žiakom, hej, že ich zavrieme proste do nejakej školy na pol dňa, keď sú najaktívnejšie, musia sedieť na zadku a toto ich potom vlastne sprevádza aj ďalej, keď začnú pracovať. Dneska veľa ľudí robí v službách, alebo ako my robia za počítačom, že keby sa zmenil celý taký ten životný štýl. A tá korelácia s tým, ako sa mení vývoj spotreby cukru, není, myslím, že taká jasná. Vy ste tam mali taký zaujímavý graf za Anglicka. Hej, z Veľkej Británie, že keď sa bavíme o cukre, tak vidieť tam cukre a obezite, vidieť tam nejakú koreláciu za posledných 30-40 rokov a z toho sa potom vyvodzuje, že aha, tak cukor je ten problém, poďme na to, ale pre veľa štátov nie sú akože dáta spotreby z nejakej hĺbšej minulosti ako niekoľko dekád, ale pri Veľkej Británii sa to podarilo zostaviť
A tam je vidieť, že vo Veľkej Británii spotreba cukru dramaticky narástla v 19. storočí. Samozrejme, dôvod je jednoduchý. V 19. storočí prišiel rafinovaný cukor, jeho masová výroba lacného cukru, dovtedy museli riešiť med alebo nejaké drahé trstiny a podobne. Čiže v 19. storočí cukor sa stal veľmi ľahko dostupný, jeho spotreba dramaticky narástla. Napriek tomu, v podstate až do nejakých 70. rokov 20. storočia nebol vo Veľkej Británii problém s obezitou, s diabetesom a podobne. Ten nastal až niekedy v 70. rokoch, kde síce ešte sú tam nejaké mierne nárasty spotreby cukru, ale nedá sa to porovnať s tým obrovským nárastom, ktorý bol v 19. na začiatku 20. storočia. Tak teraz je taká otázka, výstava z tohto všetkého, že čo s tým? Čo s tými veľkými bruchami a ako zabezpečiť, aby sme... Treba do posilky chodiť. Treba do posilky chodiť a okrem toho... Na začiatku si treba úplne položiť tú takú najzásadnejšiu otázku. Prečo to riešiť? Lebo dnes vieme, že štát zasahuje do spotreby drog, narkotík, do spotreby cigariet, do spotreby alkoholu, teraz čoraz vo väčšej miere aj do spotreby sladkostí, tukov a podobne. A problém je v tom, alebo problém, výzva je v tom, že je vnímané ľudské zdravie ako nie nejaká intimná súkromná záležitosť, ale ako spoločenský statok. A to bude asi tým, čo sme sa bavili na začiatku, že máme verejné zdravotníctvo, ktoré je platené z verejných zdrojov a každý sa musí zbierať na toto zdravotníctvo a nie je platené podľa toho, ako sa človek správa k tomu svojmu telu, ale na základe toho, koľko klientka zarába. Hej, len z toho vyberá potom ten problém, že ty proste akúkoľvek ľudskú činnosť, akákoľvek ľudská činnosť nejakým spôsobom zasahuje do tvojho zdravia. Či športuješ, či nešportuješ, či si promiskuitný, nie si, piješ, fajčíš, stravuješ sa s cukrom, s tukom, bereš nejaké látky, lieky, nechodíš na proste čokoľvek robíš alebo nerobíš, má vplyv na tvoje zdravie. A to potom keby otvára možnosť, že štát si uzurpuje čoraz väčšie právo hovoriť do týchto jednotlivých činností, že čo môžeš, čo nemôžeš, čo by si mal, pretože ako keby to tvoje zdravie je zrazu majetkom všetkých a ty nemáš právo o ňom rozhodovať sám. Čiže to je táto meta otázka najskôr. Takže možno, že sa ako dočkáme nejaké daní zo sedenia, lebo my v práci, teda konkrétne ja dosť sedím, ty si zostojil standing desk, takže ty to trošku meníš. My sme dávali také, tam také anekdotické príklady aj s Radom, ktorý je teda spoluautor, že môže byť stoličková daň, môže byť zakázané sedadlá v kinách a v divadlách a podobne, že zdá sa nám to absurdné, ale keď si nezadefinujeme hranice, že kedy ten štát už by sa nemal starať do záležitosti zdravia jednotlivca, tak jednoducho môžeme tam dospieť. A viem si predstaviť, že by to možno fungovalo trochu lepšie ako táto daň na cukor, keďže možno, že práve to, aký máme životný štýl, taký ten lenivý životný štýl pred televízorom, pred počítačom, tak to je oveľa väčší faktor na tú obezitu ako to, že či zjeme trošku viacej cukrov. Tým sa dostávam vlastne na záver k tomu, čo ty si tam hovorila o tých školách a tak, že zase nemyslím si, že spoločnosť by mala nejakým spôsobom rezignovať na svoj zdravotný stav, tie zanedbané tela na uliciach samozrejme všetkých nás vyrušujú. Ale použitie nástroja dane povedie akurát k tomu, že sa zvýši daňová záťaž, skomplikujú sa veci, budú trestať ľudí, bude tam XY negatív, ale nebude to mať žiaden efekt. Čo my potrebujeme je komplexný prístup, to je krásne slovné spojenie, ktoré väčšinou nič neznamená, ale ja k tomu niečo poviem. Mm. Ty si spomínal tie školy, ja sa vždy smejem, že sa hovorí o sedavých zamestnaniach, no ale sedavý štýl života začína práve v základných školách v 6 rokoch, keď tam pribijú tie deti, ktoré dovtedy behali kade tade k stoličkám a sedia tam. Čiže jedna oblasť je školstvo a tým teda nemyslím len vedomosti, ktoré sú dosť deravé. Ak sa bavíme o vedomostiach ľudí, o tom, ako funguje ľudské telo, ako funguje metabolizmus, ako funguje... Takže nejaká osveta, vzdelávanie ľudí, aby chápali. Za prvé, vzdelávanie o fungovaní ľudského tela, ale praktické. Ale myslím, že to sa aj celkom zlepšuje, že dneska, keď ja vidím niekoho, že má v ruke 2-litrovú kolu, tak je to taký pohľad, že niekto si ide zapaliť, alebo že je to také spojené, že... Áno, ale to je podľa mňa taký... V Bratislave tu naozaj vnímajú ľudia, že ten, kto preháňa s cukrami, tak robí niečo zlé. A vidíme to, že aj tých lifestyle časopisov, kde si ako povedal, už proti cukru bojujú a všetky možné reklamy sú v televízori na nápoje, ktoré majú nižší obsah cukru a nahrádzajú to nejakými... To je jeden z dielikov skladačky, že áno, kultúrny tlak, že proste tak, jak prestali vo filmoch herci fajčiť, tak zrazu všetci budú piť vodu alebo nejaké brokolicové smoothie. Ale ďalší fakt je, že my musíme aj mali by sme rozumieť tomu, prečo to robíme a čo robíme a ako funguje naše telo a vlastne aký dopad majú jednotlivé látky, ktoré
požijeme. Ale spomínam si napríklad aj tie školy. Zase, môžeme si už dnes predstaviť školu, kde sa nesedí 8 hodín denne. Na západe existuje tzv. Activity, school design, alebo takéto rôzne názvy to má, kde tie nové školy sú už dizajnované, ako architektovia ich pripravili takým spôsobom, aby tie deti sa tam museli čo najviac hýbať, keď sa presúvajú medzi triedami a tak, aby tam dostávali fyzickú záťaž, čiže dá sa pozrieť na to kurikulum. Mm-hmm. Samozrejme, veľkou oblasťou je zabudovanie motivácií do zdravotného systému, teda bavíme sa o tom, či by existovala nejaká možnosť penalizácie, alebo naopak bonifikácie tých ľudí, ktorí dodržiavajú nejaký navrhnutý postup, aby schudli alebo aby zlepšili svoje ukazovatele. Napríklad nedávno jedna zo zdravotných poisťovní na Slovensku mala taký program, keď pomocou všeobecných lekárov zisťovala hladinu cukru v krvi ľudí a zistila, že strašné množstvo nediagnostikovaných diabetikov, respektíve prediabetikov. Že úplne taká jednoduchá vec, ako je zistenie, meranie glykémie, tak jednoducho na Slovensku nefunguje. Čiže aj v zdravotnom systéme sa dá spraviť kopec vecí, rôzne takéto akcie, ktoré, ale nedajú sa zadefinovať jedným zákonom, že zavádzam toto, ale je to komplexný prístup. Je to ten slávny komplexný prístup. Dobre, tak ak je to všetko, čo si chcel povedať k tejto štúdii, alebo máš ešte niečo, čo by mali naši diváci počuť, alebo sa teda dočítajú všetko dôležité tu na týchto krásnych 20 stranách. Ja pozerám do svojich poznámok, kopec vecí sme vynechali, ale malo by to asi 97 minút, takže ja myslím, že môžeme to ukončiť. Ešte spomeneme jedno číslo, vieš aké? Číslo 2, pretože ešte stále ostáva niekoľko dní, kedy môžete venovať svoje 2% napríklad aj INES. Inštrukcie nájdete na stránke ines.sk a aj vďaka 2% budeme mať na to, aby sme mohli si tu venovať 30 minút na natáčanie takejto krásnej relácie pre vás, pretože zatiaľ nás Coca-Cola nesponzoruje. Bohužiaľ. A ešte nás môžete aj followovať. To sa vám objaví niekde nejaké tlačítko, ktoré stlačíte a nezmeškáte žiadnu... Len pre tých, čo sú na YouTube a na Facebooku, sa žiadne tlačítko nezjaví. Hej. Nezmeškáte už žiadnu časť. Takže ďakujeme. Majte sa. Okay.